Žiline došlo 6. októbra 1938 k najvýznamnejšiemu politickému aktu na Slovensku od roku 1918, k vyhláseniu autonómie Slovenska. Prvé skúšky národnej odolnosti ukázalo obdobie maďarizácie. Pamäť ľudská je večná, ak si ju národ chce pamätať. Nezabudneme a ani nechceme zabudnúť na tragédiu obetí Slovákov v Černovej, na krvavé Vianoce v Šuranoch a na Aponiho a Horthyho sen o Veľkom Uhorsku. Máriu Kokošovú zastrelili maďarskí žandári preto, že stála v dave, ktorý spieval slovenskú hymnu. Ona však bola od narodenia nemá. Mená do kameňa. Skamenené ľudské životy, žiale, utrpenia, nehojené rany, to je pamäť národa. Nebezpečenstvo maďarizácie je preto nebezpečné a v súčasnosti o to väčšie, že v priebehu 90. rokov sa nedokázalo vyrovnať s Trianonom. Preto maďarské nebezpečenstvo je, bolo a bude. Nástup totality a odmlčanie sa Slovenskej národnej strany na obdobie 52 rokov zanechalo v Slovenskej národnej strane akoby nenávratný rozpad. Dne 20. srpna 1968 kolem 23. hodiny překročila vojska Sovětského svazu, Polské lidové republiky, Německé demokratické republiky, Maďarské lidové republiky a Bulharské lidové republiky státní hranice Československé socialistické republiky. Vážení priatelia, napriek streľbe a napriek citovému pohnutiu, ktoré všetci prežívame, zachovajte kľud. I len jediný život by bol zbytočný v danej situácii. Verme, že pravda zvíťazí. Veľké odkazy národných dejateľov v génoch slovenského národa žili. Vyústili v marci 1990 do znovu obnovenia. V prvých slobodných voľbách Slovenská národná strana dostala takmer 14% hlasov. Umiestnila sa na 3. mieste, ale pred ňou boli len hnutia a stala sa tak najsilnejšou stranou. Aktívne vstúpila do sebaurčovacieho procesu Slovákov, politicky sa podieľala na vojne s pomlčkou a prišla s iniciovaným návrhom definovať slovenčinu ako štátny jazyk Slovenskej republiky. Tým sa začal aj boj o suverenitu Slovenskej republiky. Hlavné úspechy Slovenskej národnej strany boli v schválení deklarácie o zvrchovanosti Slovenskej republiky. Stala sa základom suverénneho štátu slovenského národa. Rok 1993 bol rokom naplnenia hlavného cieľa vzniku Slovenskej republiky. K týmto výročiam sa viažú tradície osláv batier zvrchovanosti a presadenie úvodu preambuly ústavy podľa charty OSN My národ slovenský a nie my občania Slovenskej republiky. Slovenská národná strana sa označila za kryštalické jadro, okolo ktorého sa zoskupili národné a vlastenecké sily. Vyprofilovala sa na štandardnú národno-pravú konzervatívnu stranu presadzujúcu nielen národné a štátne záujmy Slovenska, ale aj kresťanské civilizačné hodnoty aj v európskych štruktúrach. Slovenský snem Slovenskej národnej strany zvolil za predsedu Jána Slotu,
a začala sa etapa posilňovania princípu spoločenského postavenia a čitateľnosti strany. Najprirodzenejšími témami a súčasne hodnotami Slovenskej národnej strany zostanú národná identita, národné a štátne záujmy, ochrana štátu a viery, prosperita štátu, postavenie príslušníkov štátotvorného národa a ochrana kresťanských hodnôt Európy. Slovenská národná strana je matkou všetkých politických strán. Tak ako svätopulkové prúty znamenajú sílu a celistvosť, tak i kombinácia farieb biela, modrá, červená a nosné piliere založené na čísle 3, národný, kresťanský a sociálny, znamenajú jej budúcnosť. Tam vidím obrovskú budúcnosť Slovenskej národnej strany, jej perspektívy k tomu, aby Slovensko bolo hrdým štátom. Nech je pohľad neprajníkov akýkoľvek, jedno je však pravda. A pravdou aj ostane, že je to dlhá cesta veľkého obdivu a vďaky všetkým tým prvým priekopníkom, ktorí svoj život zasvetili za ideu silného a sebavedomého Slovenska. Od vzniku Slovenskej národnej strany v roku 1871 je to ustavičný zápas o národnú identitu a práva Slovákov. Čo je najvzácnejšie a najdôležitejšie z pohľadu skutkov? Že Slovenská národná strana je najvernejšou obhajkyňou slovenského národného života. Na pamiatku účastníkov slávnostného zhromaždenia Slovákov pri príležitosti 140. výročia vzniku Slovenskej národnej strany pripojil Ján Slota svoje vyznanie Slovensku. My sa nikdy nevzdáme našich lúk a strání, prameňov čistých rodnej reči ani rodnej zeme. Byť inými, ako nám zákon rodu káže, sa nám prieči. My tu máme svoj domov i postať svoju, i budúcnosť našich detí. Musíme byť hrdí na to, že sme Slováci, že sme suverénni, autochtónni, že sme tu doma. Toto by mal byť odkaz pre nás všetkých a predovšetkým pre tých mladých Slovákov.